Prajem vám pekné ráno, sú tu opäť flešky, ktoré začíname počasím. Dnes bude premenlivá oblačnosť, ojedinele na východe miestami sa pripravte aj na prehánky, vo vysokých polohách snehové. Najvyššia denná teplota vystúpi na 14 až 19, na Kysuciach, Orave, na Spiši a na Horehroní okolo 12 stupňov. O zmenách v transakčnej dani môžeme rokovať, výpadky treba kompenzovať, vyhlásil to premiér Robert Fico. Podľa neho v koalícii zatiaľ na stole nie sú žiadne konkrétne návrhy na jej úpravu. Premiér Fico opäť plánuje turné po ministerstvách, kde bude hodnotiť plnenie programového vyhlásenia vlády. Okrem odpočtu plnenia úloh bude s ministrami rokovať aj o prioritách jednotlivých rezortov. Ministerstvo vnútra chce zintenzívniť boj proti drogám. Viac sa dozvieme dnes na tlačovej besede, na ktorej spoločne vystúpi Matúš Šutaj Eštok a šéf rezortu zdravotníctva Kamil Šaško. Prítomný bude aj riaditeľ Národnej protidrogovej jednotky Milan Jonis. Našu hokejovú reprezentáciu dnes čaká ďalší zápas na majstrovstvách sveta. Dnes si zmerajú Syri proti Rakúsku. Včera naši hokejisti vyhrali nad Slovinskom 3-1. A poďme aj na aktuálne flešky, vítajte. Našu hokejovú reprezentáciu dnes čaká ďalší zápas na majstrovstvách sveta. Dnes si zmerajú Syri proti Rakúsku. Včera naši hokejisti vyhrali nad Slovinskom 3-1. Pri izraelskom útoku na školu v Gaze zahynulo najmenej 10 ľudí a desiatky ďalších boli zranené. Budova podľa regionálnej civilnej obrany poskytovala prístrešie ľuďom, ktorí boli vysídlení kvôli bojom. O zmenách v transakčnej dani môžeme rokovať, výpadky treba kompenzovať, vyhlásil to premiér Robert Fico. Podľa neho v koalícii zatiaľ na stole nie sú žiadne konkrétne návrhy na jej úpravu. Kľúčový deň pre budúcnosť STVR. Rada bude dnes voliť generálneho riaditeľa. Na túto pozíciu kandiduje pätica uchádzačov: Martina Flašíková, Martin Jakubec, Peter Janku, Norbert Mayer a Igor Slanina. Vo štvrtok uplynie rok od atentátu na Roberta Fica. Premiér sa vráti na miesto činu do Handlovej. Smer bude organizovať na viacerých miestach podujatia s cieľom zastaviť šírenie nenávisti v spoločnosti. Na rade sú krátke správy, prajem pekný deň. Rezort pôdohospodárstva uvoľnil niektoré opatrenia proti šíreniu slintačky a krývačky. Od dnes sa dovoľuje dovoz živých zvierat zo zahraničia do chovov v Trenčianskom, Žilinskom, Banskobystrickom, Prešovskom a Košickom kraji. Zmeny sa zatiaľ netýkajú Bratislavského, Trnavského a Nitrianskeho kraja. Kľúčový deň pre budúcnosť STVR. Rada bude dnes voliť generálneho riaditeľa. Na túto pozíciu kandiduje pätica uchádzačov: Martina Flašíková, Martin Jakubec, Peter Janku, Norbert Mayer a Igor Slanina. Vo štvrtok uplynie rok od atentátu na Roberta Fica. Premiér sa vráti na miesto činu do Handlovej. Smer bude organizovať na viacerých miestach podujatia s cieľom zastaviť šírenie nenávisti v spoločnosti. Dnes by malo začať platiť prímerie medzi Ruskom a Ukrajinou. Navrhol ho Volodymyr Zelenský spolu so západnými spojencami. Moskva ho najprv odmietla. Neskôr však Vladimír Putin navrhol priame rokovania medzi Ruskom a Ukrajinou. Tie by mali byť už tento štvrtok. Prajem vám pekný deň, sú tu top témy dnešného dňa, vítajte. Kľúčový deň pre budúcnosť STVR. Rada dnes vyberá nového generálneho riaditeľa. Na túto pozíciu kandiduje pätica uchádzačov. Favoritmi sú riaditeľ telerozhlasu Igor Slanina a programová riaditeľka televízie Martina Flašíková. Dnes by malo začať platiť prímerie medzi Ruskom a Ukrajinou. Navrhol ho Zelenský spolu so západnými spojencami. Moskva ho najprv odmietla, neskôr však Putin navrhol priame rokovania medzi Ruskom a Ukrajinou. Tie by mali byť vo štvrtok v Turecku. Rezort pôdohospodárstva uvoľnil niektoré opatrenia proti šíreniu slintačky a krývačky. Od dnes sa dovoľuje dovoz živých zvierat zo zahraničia do chovov v Trenčianskom, Žilinskom, Banskobystrickom, Prešovskom a Košickom kraji. Našu hokejovú reprezentáciu dnes čaká ďalší zápas na majstrovstvách sveta. Zmerajú si dnes sily s Rakúskom. Včera naši hokejisti vyhrali nad Slovinskom 3-1. Celková návštevnosť hotelov a penziónov Slovenska bola v marci porovnateľná s minulým rokom, konštatuje to štatistický úrad. Výrazne klesla návštevnosť Prešovského kraja, kam patria aj Vysoké Tatry. Robert Fico bol v Moskve. Chcel vraj prejaviť úctu potomkom tých, ktorí zahynuli pri oslobodzovaní Slovenska. Opozícia tvrdí, že zrádza naše záujmy. Prezident podpísal novelu zákona o neziskových organizáciách. Zmieri sa s tým opozícia aj mimovládky, alebo to bude ďalší dôvod dlhotrvajúcich sporov. Začína sa téma, prajem pekný deň. Partner, strana Hlas, a povedali to viacej. Argáš, váš predseda Michal Šimečka hovorí, že premiér týmto krokom zrádza záujmy Slovenska. Považujete jeho, možno je táto cesta pre stranu Smer dobrá, ale pre Slovensko nie? A pozerá, a vy vravíte teda, že je to v poriadku tá cesta, vaši koaliční partneri, že ani vlastne nie, ale hovoríte, že ste vlastne jednotní a vláda drží pokope, tak ja tomu teraz celkom nerozumiem.
Pán Mašgút, otázku, lebo toto som sa chcela namiesto spýtať aj ja. Namiesto toho, pani, Takže mám ich tu dosť, áno. Celú reláciu. Aby Pán Margaš, dobre, ja si teraz naozaj predstavujem tú opačnú situáciu, že by terajšia koalícia, keby ste boli náhodou teda vo vláde v budúcnosti, že by neprišla na také. Vladimír Putin oznámil, že chce rokovať s Ukrajinou, teda Volodymyr Zelenský povedal, že je ochotný stretnúť sa tento týždeň. Môže to byť nejaká reálna snaha Ruska dohodnúť prímerie, alebo chce Putin nejak naťahovať čas? Už naozaj máme 4 minúty, chcem sa ešte dostať. Tak jeden ohlási bilaterálne stretnutie. Vyzývala prezidenta, aby zákon nepodpísal, no už sa stalo. Tak ako to obaja páni vnímate toto rozhodnutie? Pán Mašgút. No a vám, milí diváci, ďakujeme, že ste nás sledovali. Majte sa krásne, verím, že zostanete s TA3. Majte pekný deň, dovidenia.